vami zvestujem novinu a teším ľudí. Čujte teda, čo sa stalo v meste Betleheme a čo sa medzi nami pastiermi deje. Sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi. Kto si tu spieval v základnej noci a že si začiví strach, to si. Tak sú trasím na celom tele, že ma strach od nás si mi melie. Taká bola predivná táto noc, že toho strachu ma viac než dosť. Ale si ho vzal na svojich druhov, možno sa vráti niektorý z nich domov. Tako, Junak, Karikubo, kde ste? Na čo sa všetci domov neste? Cože ti je, bratku Fedore, a to si potratil ovce pohorek? Počujem, vyššie, bratku Stachu, ja to veľkom strachu. Ja toho strachu tiež mám dosť, že si mám ľudskou badiekom zasnúť, ale čo sa za túto nás deje, to znova horu od zolej. Počujem, ste, bratku Stachu. To nás nie, ale tak voľako. A čo si tam videl? Také kúky, vodka, strašov, spolu, pripočová náďačov. Ale ty na kom si nebol? A kde som s ním mohol byť, keď si sa mi hneď po večeri potratili a doteraz neviem, kde sa mi podeli. Ale ticho, že viem, ako sa blíži niekto sem. Dáš vám Bože, dobrý večer, každý si rozum do tebe. Chcel som sa zájsť na koniec, kým som vám konečne trafil. Kde som si obrazil nájku, či si mal tiež spil nejakú? Hneď príde Kubo, nestačí za mnou, kde ho staré nohy ešte až pomôžu. Ale čo príde, ono povie, koľko to ich rozdiel dnešný večer je. Aký som smelý, tak sa nezbojím, každého večer lánku sa rozím. Vždycky by som sa mal kde túto noc okryť, šťastie a v pokoju prežiť. Úplne bola z v rukách, no i ti dajme v jeho dobrotách. Á, že tu Kubo sedel na... To robił, to ci mają dojść sobie, ci woli przeglądną zawrete drzere. A ci jeździć sa na jutro oddała, ci tu masz... Už so stali, niekam sú nám ovce rozprchli za vienami. Kto by strážil túto našu chvíľu, keď všetky priseri razom na nás? Čego się bojíte? Či ja to zaštiť to svedomie nemáte? No, že si Fedor, najprv ty nám povedz, že neskúšeli pastiera. Vlastne, už celý deň nemáme pokoja, lebo ľudia mesti ako vtelky v roja. Mysleli sme si, že vojna bude, lebo suštomina rána nám nás ide. Lebo je vlastne na našom sálačke. Ty pochodili po horech vlásky. Jestem poraveći, bo na podnik ljudi baš se penišveći, se malo Pana Davidovu, a nam nas vedi da si nabazio. No, to još i ne slovo, to je radost, to si reći zaspijajme. Ono sam papi, zaspijajme si nek predstavlja sa beda. A ja veru sam za to, aby sme sa potešili, a nejakú pačoru spije se zaspijali. Tu no. Pani do tejto noci, podajte sa na seba, kde sám usniete, vám a priznieva. Boja, inak sa odídeo. No, to je ako si malo. Ja bym to želati, čo sa ti robí, a teba prikryj, bo mňa mám nohy, ale ja si 3 nespadne, jednu nohy dosypali. Boja, inak sa odídeo. Čo je tu za svet? Čo je tu za svet? Ostaje pastiery, dávaj chytro. Čo sa ma bojíte? Čo trápite sami seba? Ja veľkú radosť prinášam vám z neba. Boh sa nám narodil, svetový vykupiteľ. Od Boha poslaný národov spasí. Bože dobrý, tak si nás miloval, že si nám svojho syna z neba zoslal. A nech Ježiškové poslané slavu a dávame dieťatko malého. Ja Fedorik bystri pachol, nech ťa obetujem jablčko, jak je tvoje milé srdiečko. Nech ťa obetujem rudu syra, aby ťa vychovala mamka milá. Ja ti obetujem dvor baránkov, dve pekné očky. A ja tak, to si mám. To už mám brat. No. Tak,